Takže ahojte ľudí, čau chat, vítam vás u nového videa. Dneska to máme pokračovanie z írskeho sveta, máme to 7. diel. Ako vidíte, tak Raptorov sme získali minulom diele. Jediné čo som zrobil, kým ako offline bez natáčania, tak bol ten improve marketing, že som zabehol dať cez ten ostrov prvý robiť za 4 milióny. Každopádne, na čo by som sa chcel zamerať dneska, ešte sú Dilophosaurusovia, aby sme mohli splniť toto. Koľko máme elektriny? To je moja otázka, 31. Teraz máme elektriny 45, 58, OK. Takže môžeme vlastne všetko pozapínať. No, tu máme Triceratopsov. Semka môžeme dať Strotiumso, trebárs, nech sa tu napopajú tie dinosauriky. Naše Ceratosaurusovia. No. Raptory už sú skoro úplne hotoví, takže čo skoro to bude. No, koľko máme dinosaurov? Môžem tu dať ešte, mám pocit, že asi Triceratopsov, mám pocit, že ich je 11, 6, tým pádom raz, 2, 3, 4, ešte 2 môžem. Potom už tam dáme len Strotiumso. No. Poďme na Raptor. Do komentárov môžete napísať, ako by ste si chceli pomenovať prvého Velociraptora. Vyberte si. Prvý Strotiumus bol dosť zaujímavý, to bol kebab. To proste len tak nezažijete kebab. Každopádne, ako je na tom rating kapacita, ešte stále by sa dalo zlepšiť, OK. Dilophosaurus, teoreticky to elektrínu by sa hodilo možno, že spraviť tádeto. A tým pádom semka tá elektrína už byť nemusí vôbec. Takže takto. Aha, to je power station, chápam. Tak to môžeme dať trebárs takto. Takže toto môže ísť preč. Jo, až na to, že toto nemá zase elektriku, takže super. To som teda vybál. To je škoda, že som to natroloval tak moc. Teoreticky môžem natiahnuť semka, tak to bude lepšie. Toto zase vymažem, to je super prerábanie, že chat. Plne, mega. Show business is all about the deal, and I am all about this next contract. Okay, You should be too.
Koľko máme semka ľudí? Júj. Hodne. Tak to si myslím, že už bude zarábať toľko, koľko to treba. Aj semka je hodne ľudí, výborne. Krásne. No, dáme tu ďalších raptorov. Alebo tu počkám, kým bude Dilophosaurus zase. Vezmeme si ďalší task ešte na security. Hej. When I was younger, I prayed for opportunities like the one that just crossed my desk. Take that as a hint. No. Gift shop. Á, tu. A semka asi nikde nedám, predpokladám. Môžem dať torsky semka. Môžem dať k hotelu, to bude asi najlepšie. Ja ho dám. Tak semka si nedá dať, tak to je škoda. A ja musím dať semka. Á, tak ani. Výborne. If you like a challenge, and I mean, who doesn't? Well, I don't. But you, this place sounds perfect for you. Isla Tacaño. Postavíme sem reštiku. Clothes shop. Tá vecka. To je semka, OK. Ok, tu ten Dilophosaurus, 44%. 48%. Look, you know you didn't have to prove anything, but the way you took charge left an impression. Good work. Možno by sa hodilo vyskúmať toto za 2 milióny. Nech máme vláky. A toto nech máme do budúcnosti na raptory. To je ako ten... To sú tie 4 skiny logicky. Na Blow, Charlie, Deltu a Echo. Kebyže to si nevie. Koľko má tento maximálne? 25. 25, takže to je jedno. Lebo tento má 16, ok. Tak tu dáme Montesaurusa. A tento má 24. To nech sa zrobí čo najrýchlejšie sa dá, nech to stihneme ešte dneska. Tak. OK. Poďme tu dať toho Dilophosaurusa. Možno som mu to mohol dať rýchlosť, ale čo už. Ako nemám málo peňazí, ale nemám ich nikto ako veľa.
Ale čo viem, že sa tu bude určite hodiť, tak je building upgrade na ACU helikopter Shadling. Možno aj ten, ktorý si by sa hodil. Ladies and gentlemen, we are pleased to welcome the Brontosaurus to the park. To som akurát sadnul do auta, popravde. Môžeme spraviť tú misiu na ten entertainment. Tú fotečku. Ladies and gentlemen, we are pleased to welcome the Brontosaurus to the park. Jo, ten ich feeder nestíhá. Predpokladám, že niekto z nich nie je jediný autorita. No, počkáme, kým sa k tomu dostane. Snáď to bude ešte dneska. Ranger vehicle under Nice. attack. Aha. Asi nie. Ale tam ten by sa mohol nájsť. Dobre sa pobili. Dobre, ja na to kašlem. Lebo tu budem tak 3 hodiny. I'm not telling you to take this next contract, but Potom security. protecting our guests is, of course, our first priority. But our second priority is continuing to improve our security profile. And this new contract could help us do that. So it's important that you consider it. No, za chvíľku je Dilophosaurus hotový. Á, už ide jesť. Nič? Tak čo z toho je karkas? Bude asi karnivor. GG. No, poďme splniť misiu. Dúfam, že nemá v pláne fajtiť toho druhého raptora. Ready profit. Proti minulu. And this is what we've been working toward. Time to let them fight. Dúfam, že fandíte raptorom. Let's make sure No, we're Raptor all on a väčšinou vyhrá. forward posture from this point on. Okay, my people are in place to observe this interaction. I think you mean slaughter? You believe in nature, don't you, Dr. Malcolm? We're simply enabling it. No, you're manipulating it, and the outcome of your actions cannot be known. I thought you liked the unknown, Dr. Malcolm. Proceed with the test. There's a time for survival of the fittest. I'm not sure that time is now.
Raptor vyhrál. Nečakané. Dr. Wu's observers need to study the Victor. Let's keep him safe. Oh, glad I wasn't here to witness what happened. There was blood, wasn't there? Claws and teeth and roaring aren't really my thing. Ja tu ešte narýchlo pridám jeden plot. Pre istotu. Lebo viem, čo je ten Raptor možný. Keďže je pod security divíziou, tak mu budú dávať agitated comfort. Jasne, že je. Není elektrika? Tak ale to mi zrovna treba. Jasne, samozrejme, že sa prebúra zrovna tam, kde je. OK, nech pokračuje. Myslím, že je pohoda. Teraz už len fixujem. Nice. Mineral stanica. Poďme postaviť pak. Zatiaľ čo henten sa bude snažiť dostať von. Tak, tu bude jedna zastavka. Bude druhá stavka. No, toto je dosť fajne krivý povrch. Až do stokov tam zrobíme semka, si myslím. Jedno by som mohol spraviť semka. Teraz takto. Teraz ešte len prepojiť. Nice. Tak. No, ešte kým nasadí elektriku. A už zase rozblblot. Toto video som trošičku naťahol, do toho, nech máme ten task už splnený. Čiže už len minúta. Incoming Tropical Storm, GG. Ladies and gentlemen, our weather has been updated. Storm warning level has been raised. Señoras y señores, como medida de precaución y por su seguridad, diríjanse a la recepción más cercana. No a teraz mu bude klesať komfort aj tomuto. Ale 20 sekúnd, takže pohoda.
Tak by to nemal byť, mám pocit, že niekto komu klesne komfort, takže to bude problém. Nope. Je to bez elektriny. Jak to je možné? No, no. Nice. Tak, ja vám ďakujem, že si hľadali toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. A vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ, papa.